V Trenčíne majú výnimočný most, ktorý vám zahrá melódiu. Ak je na ňom viac ľudí, zábava je aj väčšia. Trenčína takto oživili starý železničný most. Melódia sa spustí, keď vkročíte na most. Čím je ľudí viac, tým je hudba pestrejšia. Každý ten človek spúšťa jednu tú vrstvu vlastne toho zvuku. Tuto je v podstate hore zabudovaný senzor, na druhej strane je druhý. Keď ten človek v podstate prejde okolo toho senzoru, tak ho nasníma a následne sa spustí tá jedna stopa. Pokiaľ by išiel ďalší človek, tak sa spustí druhá, tretia, štvrtá, piatá až po tých 16. Nie je to len tak. Postupné spúšťanie má svoju myšlienku. Odkaz celkovo na spoločnosť, na to, aby možno viacej ľudia rozmýšľali nad spoluprácou ako nad rozdeľovaním sa. Ten jednotlivec vlastne nedokáže sám vytvoriť to, čo dokáže vytvoriť ten celok. Akustické dielo vymysleli umelci z Trenčína. Malo by byť jediné svojho druhu na Slovensku. Práve to hovorím, že aký výborný nápad. Veselo sa nám ide. Taká dobrá nálada je. Fakt, keď prídeme na ten, že úplne sme sa začali o inom rozprávať. Som z toho celkom tak ako milo prekvapený, lebo takéto niečo by som nečakal. Snažili sme sa vlastne vybrať taký štýl, aby to bavilo aj malé deti, aj starších, aj dôchodcov. Nám išlo o to, aby to bolo veselé. A keď je ten človek po tom moste, tak si môže kľudne aj zatancovať. Trafiť sa do vkusu každému je však nemožné. Áno, niečo živého. Treba aj moravanku. Do budúcna sa dá rôzne modifikovať, variovať. Vieme tam zmeniť úplne inú hudbu. Hudba na moste je začiatok veľkých plánov mesta. Mesto chce most komplexne zrekonštruovať a vytvoriť tú oddychovú zónu. V nej by mohli pribudnúť aj kaviarne či lezecká stena. Plány sú odvážne. Most by chceli dokonca nadstrešiť a využívať ako ďalšie poschodie. Na streche by sme radi ľuďom poskytli priestor na uličné hry ako petang, streetballové ihrisko, šachy. Deti tam budú mať k dispozícii lezeckú stenu a tobogán. Radi by to stihli do roku 2026, kedy bude Trenčín európskym mestom kultúry. Veronika Tesáková, televízia Markíza.